Máme video, ktoré dokumentuje, že tento vietnamský obchod Poltár je zatvorený, tu sú potraviny zatvorené, druhý čínsky obchod je zatvorený a ešte vila tu je otvorená, tamto ďalej, počkaj vám ukážem, Tesco a tu vzadu, Benžika Slovnaftá je otvorená napravo. Lidl je otvorený, Sinsay, Keta, Pepko. Tuto táto predajňa nikoho tu nikdy nemá. Hej, tento podnikateľ živnosti zarobí možno 100 eur na mesiac. Hej, však musí platiť za energie, za suroviny, tovar, rožky, pečiva, žemle. Toto je Sklárska ulica, tá je dosť rozťahaná po Poltári. To je ulica Slobody, Kanadská ulica a ďalšie ulice. A tu v tejto 6-radovke bývam ja na 59-ke, to je tretí vchod odtiaľ, toto je prvý, toto je druhý. Seat auto, máte Hyundai, takže Španiel, Juhokorejčan, Škoda, štandard slovenský, SC, okres Senec, Renault Thalia, Francúz. A tu je nejaká dodávka Peugeot Boxster, alebo čo to je. No teraz tuto je môj vchod, tuto sa vám pochválim, tuto ideme na schránky, zvončeky, elektrická meracia skriňa. A ideme ďalej dovnútra. Tu je to taký tichý vchod, nikto tu nechodí odtiaľ do kostola. Ľudia sa tu žerú navzájom, každému chce rozkazovať, buzerovať a klamať. Tuto je výhľad, predávajú nejaké kvety, vence, kytice. Prvé poschodie, 4 byty na každom poschodí, 4 úrovne, tu máte 16 bytov, nejakých 30 obyvateľov bloku. A tu sa blížime k môjmu vysnívanému bytu. Toto je vchod na balkón, kam chodím fajčiť a toto je môj byt. Takže ahoj.